Po celé stáročia sa prieskumníci, prisťahovalci a svetoví lídri vydávali na jeho vody a hľadali niečo viac. Práve táto vrodená ľudská túžba po niečom väčšom, ktorá poháňala mnohých dobrodruhov ku snívaniu, navrhovaniu, stavbe a plavbe na najluxusnejšej lodi svojej doby, kráľovskom poštovom parníku Titanic. Spustená na vodu v roku 1911, merala viac ako 269 metrov a vážila vyše 52 000 tón, čo z nej v tej dobe robilo najväčšiu loď, aká bola dovtedy postavená a zároveň najväčší pohybujúci sa objekt na svete. Stavitelia firmy Harland & Wolff v Belfaste dbali na každý detail pri navrhovaní lode snov a zabezpečení toho najlepšieho na jej spoločenských priestoroch, kajutách a celkovom komforte. Výsledkom bol plávajúci palác s najikonickejšími priestormi, aké sa kedy plavili na mori. Prvá trieda na palube Titanicu predstavovala najbohatšiu spoločenskú vrstvu, ktorej členovia boli v roku 1912 vnímaní ako celebrity. Na výdavkoch sa nešetrilo. Kajuty hodné kráľovskej rodiny. Fajčiareň pre džentlmenov. Salónik pre rodiny. A dokonca aj bazén so slanou vodou vyhrievaný na príjemnú teplotu. Ako sa stredná trieda rozrástla na prelome storočia, narástol aj transatlantický pohyb cestujúcich. Pasažieri druhej triedy si mohli vychutnať výber vynikajúcich literárnych diel v knižnici. Priestranná jedálne, ktorá sa rozprestierala na celú šírku lode. Ďalšia fajčiareň pre pánov a kajuty, ktoré svojou kvalitou konkurovali kajutám prvej triedy na iných lodiach. Pre tretiu triedu či kormidelníkov. Mnohí zažili elektrické osvetlenie či splachovacie záchody po prvý raz. Titanic bol zázrakom techniky. Namiesto jednoduchých kajút a spoločenských nocľahární ponúkal súkromné kajuty, kvalitné jedlo v priestrannej jedálni s dostatkom svetla, spoločenskou miestnosťou pre rodiny a áno, fajčiareň pre mužov. V pozadí viac ako 900 členov posádky pracovalo vodne aj v noci. Kuchári, kuriči, inžinieri a dôstojníci. Všetci sa starali o to, aby sa panenská plavba Titanicu stala